za odstránenie diskriminácie matiek a za dobrú reformu financovania sociálnych služieb, ktorá má zlepšiť podmienky nielen odkázaným ľuďom, ale ľuďom, ktorí sa o nich starajú, budem bojovať ako lev v tom parlamente, ako vždy. A mrzí ma len to, že je ten verejný priestor, ale chápem, zaplavovaný negatívnymi správami, ale máme tu kopec dobrých správ zo sociálnych oblastí, nielen tieto veci, o ktorých som hovoril. Dobre viete, že od januára už bude minimálna mzda na Slovensku 915 eur, o 100 eur, presne o 99 eur sa zvýši minimálna mzda na 915 eur vďaka nášmu zákonu a ku koncu volebného obdobia už bude minimálna mzda atakovať 1000 eur. Prečo je to dôležité? Lebo tlakom na minimálnu mzdu my vytvárame aj tlak na rast miest ako takých. Napriek tomu, že sa tu kreslia čierne obrazy o tejto krajine, treba povedať, že máme historicky najnižšiu nezamestnanosť. Že stále stúpajú reálne mzdy. To sú mzdy očistené o infláciu. Inflácia, chvála Bohu, klesá. Viete dobre, že teraz za posledný mesiac už bola pod 4%. Za predchádzajúcich vlád to boli dvojciferné čísla a táto opozícia tu kreslí čierny obraz nejakej gréckej cesty alebo niečoho podobného. Pomáhame dôchodcom, pomáhame rodinám, pomáhame pracujúcim ľuďom, pomáhame odkázaným ľuďom a kým budem mať tú možnosť, kým budem mať ten mandát, tak to budem robiť.